Vítajte milí diváci, vítá vás i z dalšího videa z hry Vanishing of Ethan Carter. No a my sa tu teraz nachádzame na cintoríne. Hrá nám tu taká veľmi atmosférická hudba. Máme tu odhaliť ďalšie skutočnosti o rodine Carterových. Snáď sa nám to podarí a podarí sa nám to tu všetko pekne poprehľadávať. Pôjdeme do kostola dovnútra. No, je tu dosť veľká tma. A znie tu dosť taká epická hudba, by som povedal. No. Hrobov je tu teda neúrekom. Ma zaujímalo, že čo je na nich napísané a čo je toto za znak. Pečko, ako keby má roztiahnuté nohy, OK. Toto sme minule našli nejakú stopu, krvavú škvrnu, hej? A počkať. Tam tiež niečo je na stene. Preskúmať. Astrologický znak. Gamma Corvi. Vranie krídlo. Vranie pazúry. Nerov kríž. Lomený kríž. Chodidlo čarodejnice. Obeta Klepotovi? Nejaký okultný symbol. OK. Tak to je dosť zaujímavé, milí diváci. To je nejaký znak. Počkať, ešte tu môžeme preskúmať fúrik. Malta stierka. Tehly. Niečím prerušená práca. Aha, pozrite. Tunak to chcel niekto asi zamurovať. To začal murovať. S tými tehlami. Mne to tak pripadá. Počkať, poďme do lesa pozrieť. Hop. Aha. Nemám nejakú baterku alebo čo? Alebo sviečku aspoň. Alebo zapalovač. Tak ja neviem. Držadlá. Vrana. Počkať. Toto nás niekam naviguje, milí diváci. Počkajte. Neviem na... Aha, tu je to. Aha, tu sa stratila nejaká vrana. Tá druhá tu chýba. Aby tu boli dve. Páčka nič nerobí. Iba vydáva divný zvuk. Wow. No začína to byť čoraz zamotanejšie stále viac a viac. No ja neviem teraz. Aj tu dole sa dá ísť. No počkajte, ono nám to ukazovalo, kde tá vrana je. No prčiť, ja som zabudol. Aha, tu by mohla niekde byť. Som myslel, že je tu, ale nevidím ju tu teda. Idem to asi znova omrknúť. Ona bola vedľa tohto nejakého. Počkať. Ja to omrknem ešte raz pre istotu. Aby sme to rýchlejšie našli tú vranu. Ono sa to dá aj druhýkrát však. Môže sa to dá aj druhýkrát. No ukáž. Hej, no som myslel, že hentam, že tam vzadu bude. A počkať, teraz to vidíme bližšie, že kde to je. To je akože, ako keby ten najkrajnejší, čo je viacej v rohu. Tam je jeden aj hrob. Aha, a tam sa ide dole. Však tam sme boli teraz a nič som tam nevidel. Tak ešte raz to tam pozrieme, milí diváci. Pomeň na to. Čo je toto? Aha, to mi pripadalo ako nejaká skala. Však to musí byť tu? Nie, to nie je tu. To je tu. No ja tu vranu nemám. To bude asi nejaký buk, alebo čo. Alebo to je tento. Aj. No človek, aby sa tu zbláznil z hľadania vrany. Čakať, to môže byť ktorýkoľvek. Z týchto, čo sú tu, to môže byť ktorýkoľvek, hej? Vranička, kde si? Vranička, dušička. Aha, počkať. Oh, tu je. Oh,
No dobre. Už som chcel začať spievať, že vranička, dušička, kde si bola, ale nakoniec sme ju našli. Teraz ju zanesieme naspäť. Čiže kde sme nejako vyššie. OK. Hop. Dobre. S fúrikom sa... Dobre, dáme ju sem. Tú druhú vranu. A čo teraz? Hapáčku? Wow! Čože? To nemyslíš vážne toto? To je strašne dobre správené. Oni sa dotkli zobákmi a potom tu rozsvietili. Našli sme nejakú vraňu dýku. Ja sa bojím tej hudby, prosím, nech už prestane. Gáš. Príčina smrti? Poranenie? Žiadne stopy krvi. Posmrtné. Rezná rana na tvári. Povrchové minimálne krvácanie. Poranenie chrbta? Viacero útočníkov alebo jeden? Dotkneme sa ho. Okej. Wow. Počkajte, tu je niečo napísané. Tu odpočíva milovaná manželka Amec Vandergriffová. Pozrite na to, milí diváci. Tá slovenčina je super. Počkaj, tu niečo je. Že sú tu preložené ešte aj takéto... Á, pozor, tu je ten znak. To nemôžeme preskúmať. To nie je ten istý znak, čo je aj vonku. Tak pozor, tu je... Vandergriffová pochovaná asi. No, ja neviem, ale niekto sa tu snažil... Asi... Toto zamurovať, aby sa tam nikto nedostal. Čakaj. Môže byť, že ho tam chceli zamurovať tohto. A to je ten náš strýko, alebo kto je tento? To môže byť náš strýko. Môže to byť tak. No ten príbeh začína byť čoraz viac a viac zamotaný. Počkať, tu sme nepreskúmali niečo. Vyhorené zápalky, plechovka oleja, rozliatý olej, okrúhla škvrna, olejová lampa. No prčiť, aha, tak to, nie, už som to mal, dobre. Aha, niekde je olejová lampa. To mi prípadá ako niekde vo vnútri. Počkaj, nech nám to ukáže ešte viac niečo. Ja neviem, kde tá olejová lampa je. No a tu je olejnička. No nič, musíme ju nájsť, milí diváci. Toto bude ešte veľmi ťažká hra. No aspoň, že sme našli tú... Aspoň, že sme našli tú vranu, hej. Tá bola tunak dobre skrytá. To bude vnútri a možno, že to bude aj tunak v tom... Je to kostol? Možno, že to je kostol. Áno, má to kostolnú aj vežičku. Čakať, pozriem, či tam je aj zvon. To neviem. Koľko je hodín? A počkajte, ono sa to pohlo, tá ručička. Myslíte si, že sa hýbe? To by bola sranda. Mne pripadalo, že sa pohla, ale nie som si istý úplne. Wow. No poďme dnu sa pozrieť do toho kostolíka. No ja tu nič nevidím. Aha, tu je niečo. Tu je nejaká chodba. A schodisko. Aha, schodisko končí. Tu je, mám ju. Olejnička, teda olejová lampa. To môžeme zobrať? Asi hej. Dobré. Krásne svetlo vonku. No tá hudba je prispôsobená podľa toho, že v akej lokácii sme, podľa mňa. Okej, čo teraz ďalej?
Vrátime tam tú olejovú lampu. Výborne. Aj. Čo tu nejako musím poomrkávať, či tu niečo nie je zaujímavé. Ale to sme už ako keby všetko splnili teraz. Mám taký pocit. Možno by sme mali ísť za tým, čo je vnútri. Toto je veľmi dobrá hra. Káš. Pôjdeme dovnútra. Fúrik. OK. Aha, dotkneme sa ho. Takým normálnym spôsobom, hej. Počkať, ešte sme asi niečo nesplnili. Keďže sa nič nedeje. Ešte sme niečo nesplnili. Počkať, ešte máme tu dýku, vlastne. Čo mám robiť s tou dýkou? Tunak asi nič. Aj. Štetec, vedro, zdochli na vrany. Krv ako farba, rituál. Zabité vrany, dýka, skalpel, nôž. Aha. Takže tu použili tú dýku na niečo. Nedávajte mi prosím takú hudbu, hej. Ja sa bojím sám. Ja tu teraz nikoho nemám, kto by ma držal za ruku, hej. Dobre. Výborne teda. Poďme ďalej. Už asi môžeme sa ho dotknúť. Už sme to asi vyriešili všetko. Poďme tam, milí diváci. Áno, už to máme. Ho! Aha, toto budeme robiť ako predtým, keď sme boli na začiatku. Viete, čo sme zostavovali v prvom dieli, ten príbeh. No toto ma veľmi baví. Hlavne zostavovať ten príbeh. No milí diváci, ak viete ešte o nejakej podobnej hre, ako je toto, tak to by som si vážne rád zahral. Nehovorím o grafike, hovorím o tom príbehu. Hlavne, že tu máme slovenčinu a tie skladačky, tak to je super. Dobre. My to teraz budeme musieť znova poskladať, ako minule, ten príbeh. OK. Toto je náš otec, ak sa nemýlim, a toto je naša mama. A toto je ten strýko. Alebo ten druhý bol strýko, teraz som už úplne troška som mimo. Aha, tam je tiež niečo. To je všetko? Či ešte niečo? Teraz neviem. 1, 2, 3. Minule bolo 6. 1, 2, 3. Wow. Ja si myslím, že ho chceli zamurovať. Tohto, lebo chcel niečo spraviť Travisovi napríklad, hej. A teda Ethanovi chcel niečo spraviť, možno. Čkať, s týmto nemôžem nič označiť, ani nič robiť. Počkať, dole máme ďalšiu. Nie, nemáme. Tu je taká tá neviditeľná tehla. To je zaujímavé. No poďme sa tam pozrieť, možno, že toto bude začiatok. Á, tu máme ďalší, tento som si nevšimol. Dobre, chronológia. Ja neviem. Neviem, čo môže byť prvé. Tamto, keď nad ním stoja, tak to bude toto bude posledné. To je peťka. Tak, a toto bude štvorka. Dobre, toto je 4-5, to mi je jasné.
Potom čo je toto? Toto môže byť trojka, nie? Nie, toto už... Ale to nemôže byť... Toto ako napadol nášho otca, teda toho Ethana, ja už sa označujem ako Ethan. Dobre, tak toto bude asi trojka, milí diváci. Čiže nejako mi to nejde označiť. Aha. To je asi trojka a teraz neviem, čo je jednotka, dvojka. No wow. Teoreticky môže byť toto aj jednotka. Ale nie, však tu už sú pri ňom, že ho objavili, ako niečo robí zlé. No uvidíme. Dáme, že toto je jednotka. Dáme toto jednotku? Alebo dvojku? To by som dal dvojku. Nie, toto dáme jednotku. A toto dáme dvojku. Tak. No som zvedavý. Čo je? Aha. Tak toto ja neviem teraz. Asi to máme zle. Wow. Our boy. Chad is putting our boy in that crypt. And bricking him up. Giving him to the sleeper. Aha. Forever. Ono chce zamurovať Ethana, hej? Ale to musí byť... Toto musí byť jednotka. Čakať. Ja neviem. No zatiaľ to nemáme dobre, milí diváci, no toto začína naberať ťažšie kontúry. Neviem, toto dáme jednotku teda. Počkať, nemôžeme dať jednotku, kým toto je jednotka. Moment, to nemôžeme teraz meniť, takže to je jednotka správne? Ale prečo toto nie je dvojka? Počkať. Toto je už ten druhý. Aha. No a čo by z tohto bola dvojka? No tak teraz som ako troška z tohto prekvapený, ale... Toto nemôže byť dvojka. Chad is putting our boy in that crypt. Aha, to je Chet. Oddať ho spáčovi na veky. No ale... Toto čiže nie je dvojka. Toto. Čiže to nie je dvojka, hej? Dobre, tak toto bude trojka. A dvojka bude tamto? To mi moc nesedí. Toto bude dvojka. A nemôže to byť dvojka. Aj. Our boy. Chad is putting our boy in that crypt. Chad, let me see. Aha, tam sa niečo Chadovi stalo. No, tak toto asi nebude. To bude trojka. Chad is putting our boy. The hell's going on? Where's he? Čo sa to deje, kde je Ethan? Toto by malo byť jednotka, ale jednotku nemôžem dať, takže toto musí byť na 100% jednotka, hej? To sa nedá meniť. No len aby. Dobre. Takže
4 musíme nejako poukladať a... Dobre, spravíme to takto, že toto bude jednotka, tamto je dvojka. Ale to nemôže byť dvojka. Ale môže, tu ho ako našla, že tu sa snaží zamurovať niekoho. Ukáž. Our boy. Chad is putting our... You know he's harmless. You know this is wrong. Chad, finish those bricks before he wakes up. Čože? Či videli ste to? Tak počkať, kámo, toto je správne dvojka. Inak sa oni snažili zamurovať Ethana a on potom došiel a... To nemyslíš vážne, ale... Ale čo je potom trojka? Tamto nie je trojka? Takto to nechápem. Áno, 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 toto je trojka, na 100%. Lebo tu sa opýtali už, že čo sa ti stalo, hej? Nech sa mu na to pozrú, už chápem, takže... 1, 2, 3... No dobre, dobre, a tamto bude štvorka, a to je troška bláznivé, nie? Toto bude asi 5, že odchádzajú preč? Ale však tento... No tak teraz už som zmetený, droka. No, vyskúšame. Vyskúšame, milí diváci. Chad is putting our boy in that crypt. And bricking him up. Giving him to the sleeper. Dobre. Forever. Chce ho dať sleeperovi. OK, to chápem. You know he's harmless. You know this is wrong. Chad, finish those bricks before he wakes up. A tu je. Áno. A toto bude teraz trojka. Na 100%. Chad, let me see it. Get the hell away from me. This is Dale's fault. He should have been helping. Dale's weak. He always has been. Uh-huh. You're right. He is weak. Chad, get off of him. He's your brother. Get off of him. Tá ho dobre pichla, ty kokso. Ho. No tak to som nečakal, že takto sa to bude mať poukladať. Aha, Ethan potom utekal preč. Wow. Ja cez túto sériu musím hovoriť, wow, celú sériu, ako to natáčame. No tak toto. Toto som vážne nečakal. Čo teraz mám urobiť? It's not right. Ethan's our boy. Dad, I need to get into the mine. What? Mine? My key. I don't have it. I guess I'll use the tunnel near the gate. Just keep mom away from me, all right? She's sick. You're all sick. Ho. Takže potom musíme ísť do nejakej bane. Sleeper must not sleep. Ethan disturbed something. Whatever it was, it got out into the air and into the minds of his family. Aha, to ideme znova, to isté, okej. Okay. Teraz vás troška vyflashbangujem. Troška som vás vyflashoval. Takže potom poďme do bane, milí diváci. Všetci ste pometení, okej. Okay. To sme asi vyriešili túto lokáciu, by som povedal. Ale nie som si istý, ale keď sme ju poskladali, tak to musí byť vyriešené už. Dobre, aby som sa išiel pozrieť sem dole.
Tam niečo horí. Aké otázky? No pokladaj. Oboje, by som povedal. Ako kedy? Čo teraz? Tak záleží od toho, že ako si chránený, keď si slávny. Či máš aj svoje súkromie, alebo ti súkromie... Neviem, to sú ťažké otázky. No. Tak toto je najlepšie, čo som videl zatiaľ. Máte pocit víťazstva, keď vaše slová spôsobujú bolesť? Tak to sa mi veľmi páči, milí diváci. Keď sa s niekým hádate... Ho! Tak to asi nie. No. Asi oboje, ale viacej tá nespravodlivosť. OK. No. Asi, a tiež oboje. Niekedy zo srdca proste, že... Nerozmýšľaš a niečo spravíš a niekedy zmysle. Že to máš premyslené. Ja neviem. Niekedy ľudia niečo robia zo zištných dôvodov. Čo to je? Tu je nejaký papier, milí diváci. Možno, že tam budeme odpovedať na tie otázky. Ukáž? Wow. Jedného dňa sedela na brehu rieky nádherná žena. Pristúpila k nej čarodejnica a povedala jej... že čaká dieťa. Žena sa od radosti rozplakala. Po chvíli sa však radosť zmenila na strach a žena nevedela prestať plakať. Neskôr sa zo strachu stal smútok a tak žena plakala ďalej. Preplakala celé mesiace a než sa dieťa narodilo, sotva zažmúrila oko. Oka. Plač ženu veľmi zbedačil a už viac nebola nádherná. Keď jej syn vyrástol, vystúpil nahoru, aby našiel príbytok tej čarodejnice. Spýtal sa jej, či by nemohla spraviť jeho matku opäť nádhernou. Čarodejnica sa chlapca spýtala mnoho otázok. Keď si vypočula odpovede, povedala mu, že jeho matka klamala, pretože dieťa nikdy nečakala. V tej chvíli sa chlapec rozplynul a žena bola opäť nádherná. Čo ti to hrabe, kámo? Tak toto je iná vec. Počkaj, máme tu ešte druhý papierik. Ethan, miláčik, prepáč mi, že som na teba kričala. Chcem, aby si tento lístok odložil a prečítal si ho vždy, keď mi prasknú nervy. Ja to tak nemyslím a viem, že mám štiplavý jazyk. Si môj malý chlapček, môj milovaný cukríček, len nesmieš toľko lietať v oblakoch, dobre? OK. No dobre, a teraz by sme mali pohľadať tú baňu. Hovoril niečo o bani. No zatiaľ veľmi zaujímavý príbeh, milí diváci. Dnes, teda v tomto dieli sme ďalšie skutočnosti odhalili a mne normálne sa stráca hlas. Ja už neviem na to reagovať. A sú tu aj také psychologické veci, že ktoré ja mám rád, proste, že porovnávanie vecí a rozmýšľanie pri tej hre. Nie je to len taká hra, že si ju pustíš a nič tu nie je v tej hre. Táto hra má aj určitú hĺbku, by som povedal. Počkať. Myslím, že sme sa vrátili zase naspäť dole. OK. Dobre, tak teraz pôjdeme tadeto. Tadeto sme ešte nešli. Počkaj, kde sme?
Zatiaľto dolom sme ešte nešli, podľa mňa. Pozrite sa na tú krásnu krajinu. Hudba, krajina, príbeh. Úplne úžasné v tejto hre. No aj samozrejme grafika. Tu máme nejaké... Teda to sme asi ešte nešli, že? Možno, že tu bude tá baňa niekde. Uvidíme. I've stepped through too many portals, been present in too many worlds simultaneously. Bits and pieces of me stay on the other side, waiting. Whenever I return, I bring parts of those worlds back. Do you know what ghosts are? They're sad, evicted things. Memories without homes. To je ako označenie nejakej turistickej trasy tunak, možno. No ale ten príbeh o tom spáčovi čoraz viac a viac zamotaný. To je nejaká skala. To vyzerá ako Sfinga, ale keby Sfinga sa viac podobala na psa. Sfinga sa podobala na psa, okej, neviem čo rozprávam. Dobre, poďme ďalej, milí diváci. Wow. Troška to tu zrýchlujem, že chodím so shiftom, aby sme to tu prehľadali troška. Že sme sa nevrátili naspäť, kde sme už boli. Nie, že tu chodíme do kruhu. Tu je tiež nejaká hora. Tam niečo je, počkať. Nápis, alebo čo to tam máme. Máme nejakú zavretú bránu a tam niečo bolo. Hore. Videli ste to aj vy však. Tu je, že vstúpiť. To sme videli až z diaľky vstúpiť. To bude asi tá jaskyňa, milí diváci. Ešte omrkneme tú bránu. Že či niečo nie je v bráne. No asi nie. Myslíte si, že to je tá baňa, o ktorej hovorili predtým? Ja si začínam myslieť, že... Jak sme boli v tom dome, tak Ethan objavil nejakú miestnosť, kde bol ten spáč. A on tam chodil za tým spáčom. A jedine ten Ethan proste nemal... pometenie mysle, že on jediný zostal ako keby normálny a celá jeho rodina bola ovplyvnená tým spáčom. No a možno, že my máme zničiť tú miestnosť, kde ten spáč je. Pretože on ho našiel v nejakej miestnosti. Možno, že to tak je. Uvidíme. Ešte to tu omlkneme trocha vyššie. Potom pôjdeme do tej bani. Ale aj ten prízrak, čo sme teraz stretli, čo nám dával tej otázky. Škoda, že sme nemohli na ne zodpovedať, hej? To by sa mi celkom páčilo, kebyže môžeme. Teda to sme neprišli, prišli sme z druhej strany však. Myslím, že hej. Okej. Okay. Dobre, dúfam, že tu sem nejdem zbytočne, alebo čo? Čo do the dead have to say? You'd be surprised by how little they know. The dead can't explain what it means to be dead. They walk down stairs that disappear beneath their feet, headed for some bright blade of memory they'll never reach. Super. Dobre, ja by som sa asi vrátil. My máme ísť do tej bane, by som povedal. Ale aj tu sme mali nejaký preslov. Ale tá baňa bude asi dosť podstatná, si myslím. Tá, kde bola? Troška nižšie však, že hej. Aj tu je ďalšie, nejaká cestička ďalšia. No veď sme videli tu z diaľky vstúpiť, tak ja si myslím, že máme ísť tam, hej. Dobre, dobre, výborne. Takže v tomto prípade by som sa s vami, milí diváci, rád rozlúčil. V ďalšom dieli pôjdeme presne sem, kde máme vstúpiť. Dúfam, že sa na ďalší diel už tešíte.
Ja sa na ňo veľmi teším. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, môžete mi dať like. Ak sa vám video totálne páčilo a ste tu nový divák, tak mi môžete dať aj subscribe. To by ma potešilo asi najviacej, ale ešte viac, keby ste ma radi pozerali pravidelne. Majte pekný deň, milí diváci.